kedy, kde som si spravila nejaký zlý názor na Stanku, neviem, to, že som niekedy povedala, čo si myslím, je jedna vec. A na tej poslednej časti ja som sama povedala, ako to vidím, ale ak sa mýlim, tak sa veľmi ospravedlňujem. To je všetko. Takže ja som sa sama ospravedlnila, až sa mýlim a až je to úplne inak, pretože Stanka je človek, ktorý menej prejavuje city k ľuďom, pretože ako sama povedala, že si dáva pozor. A to je všetko. Proste ja nemám čo riešiť.